Knižnica Ružinov na svojich čitateľov nečaká, ale chodí priamo za nimi. Preto sa v decembri mohli návštevníci jedného obchodného centra popri nakupovaní dozvedieť o mnohých aktivitách, ktoré knižnica pre svojich členov organizuje. Knižnica Ružinov je mimoriadne populárnym miestom. Je to aj z dôvodu, že svojich čitateľov neraz dokáže prekvapiť rôznymi spoločenskými, kultúrnymi či vzdelávacími podujatiami. Naposledy sa tak stalo, keď zavítala medzi svojich čitateľov i potenciálnych čitateľov priamo do Ružinovského obchodného centra. My sme vlastne prišli už po niekoľkýkrát, pretože to má vždy veľký úspech s našim stánkom. Vlastne priniesli sme knižnicu Ružinov medzi ľudí. Ide nám o to, aby sa čo najviac ľudí dozvedelo, že knižnica je tu pre všetkých a snažíme sa ju teda takýmto spôsobom spropagovať aj na takomto netradičnom mieste. Knižničný stánok bol v nákupnom centre umiestnený už od rána. Počas dňa sa v ňom vystriedalo množstvo návštevníkov. Prichádzajú ľudia tak priebežne. A už vlastne sme aj nejakých zapísali, pretože máme dneska aj bezplatný zápis. To máme vždy, keď sme takto vonku s našou knižnicou. Mali sme tu nejaké knižky, tie sa nám už teda úplne pretriedili. Ponúkame vlastne, to sú vyradené knižky z knižnice, takže ľudia si aj o tie majú záujem. Takže aj si tu deti vyrábali, máme tu také kreatívne dielničky. Vítam určite, lebo keď ja to na tých mobiloch ani na tom neviem, tak knižka je pre mňa. Davček, toto je davček. A to si zaslúžil? Áno. No, a máš rád knihy? Áno. Čo sa ti páči na knihách? No, ten čeč, ktorý tam bol. Čo sa ti na knihách páči? Že sa tam čítajú pekné rozprávky. Kto ti najčastejšie číta rozprávky? Mamina. No, knižnici som videl knižky a tie sa mi páčili tam. A rád chodíš do knižnice? Áno. Aj dneska sme zapísali už viacerých čitateľov, nových čitateľov a aj sme predĺžili vlastne čitateľské preukazy tým, ktorým už končí členstvo a prišli teda dneska buď išli náhodou okolo, alebo niektorí prídu aj cieľene za nami, pretože sme dávali informáciu von, že tu budeme, takže niektorí prídu aj cieľene, že buď sa teda chcú zapísať, alebo si predĺžiť to členské a využiť tú možnosť, že je zadarmo dneska. Pre TVR Veronika Vasilková.